Sen na Salaši je veľmi typické a charakteristické dielo Fulovho neskorého obdobia a vznik tohto obrazu sa viaže k priestoru, v ktorom sa nachádzame, k galérii Ludovita Fulu. Bola otvorená, sprístupnená verejnosti po dlhých stavebných peripetiách 1. júla 1969. Fula tu začína bývať a táto celá budova má nielen obytnú, ale aj verejnú galerijnú zložku a ateliér umelca. A práve sa nachádzame v bývalom ateliéri umelca, kde vznikajú nové diela. Fula sa totiž rozhodol, hoci mal už na krku, dá sa povedať 70-ku, že si novú galériu úcti novým maliarským cyklom. A vzniklo v období od roku 1970 zhruba do roku 1974 vznikol celý rad diel. A v týchto dielach už Fula ako keby nesiaha po rôznych inšpiráciách, o ktorých sme hovorili v predchádzajúcich obdobiach. Ako keby to prináša syntézu, kde sám Fula už si zodpovedá ako keby sám sebe. A práve na tomto obraze, Sen na Salaši, vidíme veľmi typické vlastnosti jeho neskorého diela. Vidíme znovu scénu, idylickú pastiersku, hrajúceho pastiera, ležiacu, snívajúcu devu v nejakom rurálnom slovenskom prostredí, takej arkadickej, idylickej, bukolickej, krásnej krajiny. Možno povedať mýtická, rozprávková, Fulová predstava Slovenska. Znovu tu vidíme veľmi výraznú lineatúru, ale Fulovská čiara sa tu odrazu kľukatí a láme veľmi takým zvláštnym až kaligrafickým spôsobom. Vidíme tie záhadné poznámky na okrajoch. A čo je ďalší typický rys Fulovho neskorého diela? Transformuje sa, mení sa trošku farebnosť. Vidíme, že viac ako keby od tej signálnej farobnosti smeroval k takým pastelovým tónom. Odrazu tam zažiaria aj fialové a ružové tóny. Toto dielo vlastne hovorí o tom, ako si Fula predstavoval Slovensko. Hoci v neskorom diele nachádzame aj mnohé civilistické motívy, možno v nich aj trošku taký osteň nejakej kritiky toho súčasného života, predsa len Fulová predstava Slovenska bola pozitívna, bola optimistická, bola trošku rozprávková a aj týmto dielom hovorí o tom, že umenie má byť o mravnosti a kráse a nie len o dobíjaní nových umeleckých pevnín.